Ahojte, vítajte pri ďalšom videjku, ukážeme si ďalší low tier DD, tentokrát prémiovku s názvom Hill. Je to DDčko v preklade Torpedo Borec amerického národa. Dojde to do hry ako taká ďalšia low tierová prémiovka, takže hurá! To ste chceli vlastne povedať, alebo to ste práve spravili pri tých monitoroch, tabletoch a mobiloch. Fajn. Čo k tomu povedať? Je to americké, je to 5 tier, to znamená torpeda na hovno, to znamená klasika, torpeda majú oveľa nižší dosah ako je váš vlastný spot a môžete s tým urobiť čokoľvek. 4x ľubovolné spotrebné doplnky, ďakujem pekne. Váš spot 6,4, torpeda na 5,5. Torpedometov máte tak nejak klasický americký kadet, tady nejaký torpedomet na tej lodi, je to tam presne vidno, to znamená torpedomety máte jeden na ľavo, druhý na pravo, jeden v strede, ako keby spoločný na obidve strany. Torped máte úplne nechutným spôsobom, že 3 plus 3 plus 3, takže takto nejako, máte aspoň smoke amerického charaktera, to znamená fakt dlhotrvajúci, kvalitný, fajnový, nejaký by vám ho ubalil nejaký dobrý Arab, nejakú vodnú fajku, takže smokečik fajný. Každopádne Hill je jediná výhoda, ktorú má tento Hill malý krpatý, je to, že je to fakt gunboat, doslova, je to brutálna kosačka, čo sa týka kanónov, máte reload, máte 3,6 sekundy. Tie HPčka, ktoré vidíte, vďaka tomu, že na lodi je práve použité, dokonca Alexander Ovečkin, som si povedal, že huá, idem na nich. Takže ujo ovečky na lodi, zubatý, štrbavý a všetko možno naokolo, pretože najlepšie je pozvať Ovečkina, dabovať World of Warships rovno po sezóne NHL a po playoff. Keď nemá zuby a šušle, to je skoro jak Black na streame. Tak, tu sa skúsim rýchlo dostať k tomuto kepu. Bum, už je tu lietadlovka. Takto nejak to vyzerá, keď proti vám sú lietadla v americkom DDčku. Poviete si, ja som americké DDčko, kto je viacej, tak lietadlovka vám ukáže, že ona je viacej. Akože vy sa môžete ísť rovno klzať. Neviem, čo tu robí tento Clemson každopádne. Tak. Nie. Nezabilo ho. A to je škoda. Velikánska škoda. Sam smokuje Janvej. Netrafil som ho dvakrát po sebe. Čo som to mal na večeru, že neviem triafať? No. Celkom slušný KO Coral sa tu blíži. Všetci všade so všetkými a všetci proti každému. Pozri sa na to. Haló, prečo po mne druhýkrát vystrelil niekto a nikto ma nemôže vidieť? Čo sú to za srandy? Pánenku Mária, on ma niekto normálne. Mi tu robí niekto zle odzadu. Cítil som na sebe. Kumu. Bola to kuma. Prečo sa rozhodli moje bitevky? Inak, ako pekne, že nás podporia takto v kepe. Asi. To není asi úplne špatné. Každopádne nemám z toho dobrý pocit, že sú títo chlapci. Takýmto spôsobom. Pozri sa, to je ten Clemson, o tom som povedal. Ja to nechci plokeť malo. Ten tiež zase není mŕtvý.
No, keď som povedal, že je to Gumboat, ešte som musel zabudol dodať, že Gumboat v rukách skúseného strelca dokáže robiť divy. No, to musíš trafiť. Jako, keď to netrafíš, je ti asi v podstate jedno. Nakoľko máš otáčanie veži, veže a všetky ostatné veci. Pozri sa, ako to tu padá. Peťkové dedečko, na ktorom mám natankovanú skoro pol mega, je to super. Niekedy to sú veci, ktoré proste chceš. Čo iné sa s týmito dedečkami dá robiť? Toto je proste výhoda a výsada Američanov. To znamená, zavrem sa do smoku, idem rozdávať tie rany práve v tom smoku, takže jeden mi horí, kámo. Môžem zapaliť toho ďalšieho. Pekne to lieta. Nejaké tie menšie damage to dáva. Posuniem sa dozadu s tým boostom, pretože došiel Ujo Yanwei. Už by sa patrilo ho dovypínať. Už mi tu pije krv. A bude ho piť ešte chvíľu, no to je pekné. Zasa nedovypínaný Yanwei. Strelám na úplne maximálny možný dostrel, aký má táto loď. Nestačí, je to málo. No držíme sa, bojujeme v podstate. Jak lvové bijou obmržíže. Hlboko sa ospravedlňujem všetkým spolubojovníkom, ktorí práve počuli moje rž. Predsa len som ja slováčisko boha vysloviť toto slovíčko. Neviem, kto vám to vymyslel, ale každopádne to není veľmi na mňa. No. Ujo Yanwei niekde je. Prečo po ňom púšťam torpedo na široko? No a preto ho majú 5,5 km, v podstate aj tak nedodú nikam. To je len také akože preventívne. Aby tie torpeda neostali dlho v torpedomete, keď už sú nabité, aby sa nepovedalo teda, že ich človek nechce použiť, keď ich má aktívne. Clemson nám utekol normálne, pozri sa kam ten utekol, normálne na bečko. Tam som si ho nenapadne všimol. Yanwei, no kámo. No vidíš, no, to ti trvalo. Tak. Ja sa ešte idem pozrieť na Clemsona, tam som videl Clemsona. Ono to síce není veľmi Clemson, ale... Clemson. Tak ja mu nechám 185 hapiček. No. Už som si myslel, že som nedomyslel. Dobre, 770 tisíc. 799 tisíc v podstate spotnutého, alebo respektíve odtankovaného damage'u. To už je teda číslo, panečku. To už teda chceš. To už je pravda veľká. Ani to jedno jediné torpedo ho nedostane. Tak jak som si išiel naprávať dneska povesť v tom Jaguare, že viem torpiť na blízke vzdialenosti. Pozri sa, čo sa mi udialo s tým Piotrom Veľkým. On mi vyšiel chalám poza skaly.
Normálne som ho netrafil tým torpedom hlbackým. On možno nevie, že ja mám ale aj torped na druhej strane, takže... Á, tak on to asi tušil. A keď to netušil, spravil to dobre. Každopádne nejak mi nehorí. Chlapec môj. Prepneme APčka. Jedna citadelka. No, ďalšia už není. No dovypínam ako Konigsberg. Yes, dobre. Vyposlal ho zároveň so sebou. Zasa ma zabil Konigsberg. Ja som proste čisté hovado v torpeni. Sneaky smoke. Dobre, tak sneaky smoke. Každopádne je to... ten heal je taký zaujímavý. Ten heal je fakt taký zaujímavý minimálne v tom, že rýchlo vie strieľať. Ja to nechám takto akože na voľný pohľad, pretože je to také vtipné, v podstate na tých 5-kových DD-čkách, pokiaľ to nie je také ultimátne DD-čko, ako svojho času bývalo kamikaze, není veľmi čo ukazovať, pretože ten heal má fakt tým, že má kratšie torpeda, väčší ten spot, tak vaša šanca trafiť torpedo je len taká, že budete to trafať do lode, ktorá do vás priamo pušuje, to znamená loď, ktorá ide vašim smerom, inak tie torpeda nebudú mať dostatočnú vzdialenosť na to, aby v podstate, alebo nebudú dostatočne dobré vzdialenosti na to, aby v podstate mohli nejakým spôsobom ohroziť toho nepriateľa. To znamená, vy tam nemáte veľký priestor na to, ako tie torpeda púšťať za aké vzdialenosti. Alebo maximálne si fakt urobiť taký ten sneaky peeky a tak, to znamená poza skalu. A počkať si na to, až niekto pôjde oproti. Napríklad to, čo som predvedol práve proti Wargaming Pay to Win. Hameraldo, vidíte, ako krásne mi to išlo. Ako nádherne som ho vychytal, keď išiel okolo skaly, hej, že tam stále pláva ďalej, takže asi toľko. To znamená, keď mi pošlete torpeda, on sa rozbehne, tak ako je to vybavené. Každopádne, heal je dobrý na tej dela, to je práve to, prečo to nechám tak, ako to je, pretože čo na 5-kom DD-čku človek nakomentuje. Je tam 167 vystrelených granátov, to znamená, to je fakt sila, ktorá je fakt do plusu. Bolo tam vidno, že ten Königsberg, aké bol bokom, síce len jedna citadela, každopádne bola tam. Táto hra asi bude chvíľku dlhšia. Popravde, asi som lenivý pri 14 ľuďach strihať to video, tak aby som to rovno ustrelil a hodil tam konečnú tabulku, alebo nahrával toho hila ešte raz, pretože dostávame tých ľudí aktuálne strašne veľa. Minulý mesiac to bolo 17, teraz to 14. Spraviť 14 videí za v podstate 2-3 týždne. S komentármi, medzi tým večer hrať streamy, to automaticky vás doslova, vás to proste, automaticky vám to nenecháva prestávať čas na to, aby ste hrali v podstate už len pre zábavu. Toto už je doslova hranie, akože pokiaľ chcete mať tie odmeny pre všetkých tých divákov, ktorí chodia na Twitch a máte kódy na rozdávanie, tak fakt potrebujete porobiť tie videá a tým pádom ja sa ospravedlňujem, že toto video bude také trošku slabšie, ale pri 5-kovom DD-čku si myslím, že toto bude skôr pre takých... akože zberačov všetkého, čo je prémiové, pretože ako heal je zaujímavý v tom, že fakt má ten smoke a má tie dela, tam jeho zaujímavosť presne končí. Jako to není nič nejako extra navyššie oproti ničomu inému. Stále na peťke kráľuje na torpeda kamikaze, ktoré bude asi totálne neprekonané. Kamikaze s obrovským proste 7-kilometrové torpeda spod niečo nad 5 km, to je ako rýchlosť torped, sila torped je absolútne neporovnateľná s tým kamikaze, sa fakt dá krásne hrať. Vrátanie toho smoku, vrátanie tých diel, ktoré majú zvýšený alfa damage ako japonské DD-čka, to znamená ako pokiaľ nebude vydané fakt niečo lepšie na tej 5-ke, tak si myslím, že aktuálne bezkonkurenčne stále
Pre mňa určite, teraz som práve dorobil video na Jaguara francúzského, to bude nové DDčko, ktoré práve dojde do stromu, kde sa bude dať VX, pýtam sa, či nie je tá francúzska línia. A ten Jaguar je takisto, to je proste oproti tomu Hilu, je to proste menej hrateľné, to vidíte sami, akože tie video je asi lepšie ako toto, ale každopádne Jaguar je proste menej hrateľný ako tento, práve do toho dojde ešte francúzska premiovka Sirocco, to video vidíte v ďalšom videu, som ešte kliknúť na Sirocco v podstate, aby ste videli video s ním, jak sa líši oproti Jaguaru a podobne. Tento Hill, alebo Hill teda, aby som to povedal úplne presne, nie Hill, akože oprava, ale Hill ako kopec. Hill ako kopec je také dedečko, ktoré v podstate no, neurazí. No. Ono asi veľmi neurazí. Ono na tej peťke na ňu vás nemá čo vlastne uraziť. Toto sú také tie hry, kde v podstate fakt dojdete, keď máte niečo nahraté v tej hre, tak dojdete na tieto loutery a tu sa nedá veľmi v podstate nejako komunikovať s tými vašimi teammateami. Tu ťažko poviete, že niekto robí niečo, čo inak ako si vy predstavujete, pretože predsa len tu rátate s tým, že tí ľudia práve sa buď učia hrať, alebo skúmajú to lode na novo a podobne. To znamená, toto je stále pre mňa loutier, aj keď je to tier 5. To znamená, tu fakt sa spoliehate len de facto sami na seba a spoliehate sa práve na to, že buď zoberiete loď, ktorá je schopná ten tým poťahať, alebo nie. Možno sa s tým healom dalo niečo robiť, každopádne vidíte výsledok, to znamená 2 piotre veľké, dokopy majú 5 kg, to u nás ako nemáme snáď my 6 dokopy. Königsberg má ďalšie 2 kg, stále im tam lieta tá lietadlová loď, ktorá proste aspoň svietila, niečo robila. Tá naša nemusela byť veľmi zlá, ale v kombinácii s tým tímom proste nefungovalo. Takže tu ťažko hľadáte príčinu, prečo sa to prehralo, proste mali lepší tým, vyhrali, tak to býva. No. Tu je to proste aj vidno. Bum. No, mŕtvy. Mŕtvy gangut a ostáva nám to posledné hošo, ktoré bolo chvíľu spotnuté. Už je spotnuté veľmi nie. Ja rozumiem jeho snahe zachrániť aspoň niečo. Dať si nejaký ten damage. A niečo aspoň spraviť. Ja si myslím, že ešte možno. No, neviem, aké má HPčka na tom jednom lietadielku, ale teoreticky, budeme držať palce, nech ho tam dropne. Palce držíte slabo pri tých monitoroch, nedropol ho. No, každopádne tu už ako... Áno, takto vyzerá okraj mapy, kto ste tu v živote neboli, tak takto nejako vyzerá, takto vyzerá tá mapa, normálne má čiary. Normálne vidno nie je, pretože vy ste normálne z tohoto pohľadu, takže... Normálne sa nepribližujete do týchto miest na mape, každopádne sú situácie, kedy tieto miesta na mape sú jediná vaša záchrana pred nepriateľmi. Ja by som rád povedal, že táto hra dopadne tak, že dá všetky 6 nepriateľských lodí zabije. Ja si myslím, že tie 2 minúty 25 dokonca, aj keby ich to začal vypínať jedného po druhom, tak mu to aj tak nebude stačiť. Každopádne to bolo trošku zo zlého uhlu náhľad. Zasa takisto nemôžete mu napísať nič, je to predsa len lietadlová loď. Najnižšej úrovne, to znamená, čo mu poviete, keď sa to človek učí. Toto je preto takéto low-tierové, fakt toto čisto berte ako splnenie si povinnosti informačnej. Ja vám ukážem v prístave, hneď ako táto hra skončí konečne, tak sa dostaneme do prístavu, povieme si všetky parametre healu úplne kompletne, to znamená torpeda, otáčenie, alfa damage na delách, HPčka, maximálnu rýchlosť a všetky ostatné veci na kormidle. Takže toto si určite povieme. Každopádne hlboko sa ospravedlňujem, pokiaľ čakáte nejaké 100 tisícové video z Hillu. V tomto prípade nie. V tomto prípade a v tomto čase určite nie. Možno keď dojde niečo také, kde sa človek bude chcieť zahrať a zabaviť. Áno, ale... Toto doslova keby z toho neboli odmeny, tak toto dedečko na recenziu asi vynechám. Takže... Jako to, že je človek prvý po prehre, to je... Nič som také nespravil, ale to je práve, no, bo, to hovorím, nevynadáte tým ľuďom, to je low tier, to nemôžete tým ľuďom napísať, čo je noob. No tak áno, je tak ako... Veď učia sa to hrať, veď to je v poriadku, hej. Každopádne, prejdeme sa k tým delám, lebo najpodstatnejšie, čo ten heal asi prináša, sú fakt tie delá, že ste v podstate gumball dedečko, to znamená, fakt viete strieľať, tam 167 zásahov, v tej podrobnej správe je to vidno. 35 000 damage, priamy damage hlavnými batériami. To znamená,
to je presne 29860, je to hečkami, 6000 bolo apečkami a len tými požiarmi boli 4000, to znamená vážne. Drvivá väčšina damage je spôsobená priamým zásahom, takže to je to, čo toto dedečko má fajn. Zavrieť sa do smoku a niekoho rozfarmiť, prípadne rozstrieľať, to je tá prednosť healu, ktorá OK. Hej? Toto, v tomto prípade áno. Tie ostatné, hovorím, tie torpeda sú čisto obraného charakteru. Tam tu veľa nevymyslíte. Heal ako dedečko určite, ten dizajn americký je určite pekný, toto tako dizajnovo. Dizajnovo v podstate, keď sa na to človek pozrie, tu nemáte tomu veľmi čo vyčítať, že či by to bolo zlé alebo nie. Tu je vidno uloženie tých torpedometov, že ten pravý je posunutý trošku ako keby vyššie. Takže fakt vyčítať tomu nemáte čo, máte doslova 5 delových veží, to znamená fakt gumbo tak vyšitý. Takže prejdeme tie základné parametre. Reload je tu 3,6 sekundy, je to vďaka Ovečkinovi, ktorý má základný strelecký výcvik, to má presne urobené kvôli tomu, aby mal čo najnižší reload, to znamená, keď sú delá pod 139 mm, tak vám to znižuje ešte o 10 sekúnd. Samozrejme, také vylepšenie to neexistuje pri tom loadtiere, to znamená, toto je jediná šanca, ako to nejako dáte dole. Takže dostanete sa na 3,6 sekundy, čože citeľné, bolo to vidno, ako rýchlo to fakt páli. HPčka 1400, ale to je bacha, to je použitý HP perk, vrátane Ovečkinovho HP perku. To znamená, tu už sa bavíme o 5 krát rovných 400, to znamená, to je 2000 HPček navyše, dobre? To znamená, základné HPčka sú 12100. Torpeda, ako som spomínal, 5,5 km, 56 rýchlosť, čo nie je práve najrychlejšie. A hlavne poškodenie na torpedo 11700 je oveľa menšie ako v podstate iné torpeda na iných dedečkách na 5. tire, takže torpeda fakt slabé. Dostrel 11,3, dostrel sa dá vylepšiť pokročovým streleckým. Neviem, či by to bolo ako keby... Či by to bolo tzv. Worth it, to je, ak sa hovorí po anglicky, ja som si není veľmi akože istý, že či by to bolo fakt akože dobrá vec. Každopádne, keď to niekto vyskúša, náhodou, keď sa k tomu tu dostanete, alebo náhodou budem na streame a budete to chcieť vidieť s prerobením možno pokročeným streleckým výcvikom, že by ste tam zvýšili umelo cez kapitána do strel, pretože inak ho to nezvýšite, môžeme to vyskúšať. Tým pádom hodíme k tomu tuším 20% do strelu, to znamená nejaké 2 km navyše, 2, niečo. Takže teoreticky na obstreľovanie by to možno bolo takto fajn. Rýchlosť 37,5, v základe je to bez boostu, to znamená s boostikom, to pôjde plus 8% boostu, takže dostanete sa blízko 40-ke. Vylepšenia, toto len smoke a len boost, nemá to na výber baráž napríklad, alebo teda protilietadlovú obranu, takže tým pádom čisto len boost, čisto len smoke, každopádne kvalitný americký, ako som spomínal, ten je fajn. A ešte aby som rýchlo prešiel, možno som zabudol spomenúť, hečka majú alpha damage 1800, APčka 2100, otočenie veží 10 sekúnd, to znamená, to sú fakt ultra rýchle vežičky doľava doprava, tam je to celkom fakt super. Čo sa týka vylepšenia, zasa tier 5, to znamená len vyradenie modulov, vyradenie pohonu a čisto zvýšená presnosť, pretože chcete s tým hlavne strieľať, to znamená tam, pokiaľ chcete s tým strieľať, tak tým pádom tam máte zvýšenú presnosť na to, čo robíte. Každopádne maskovačka 6-4 s kapitánom, to je vďaka skillu práve na maskovanie. Obratnosť 90%, to je 560 metrov, to sú také klasika, akože 3 sekundy vám trvá otočiť plné kormidlo. To je ako fajne, to 5-kové dedečko, preto tieto hodnoty sú také nejaké. Protilietadlová obrana 26, je to ako keby viacej bodov, keď to porovnáte s tými Francúzmi alebo nejakým iným. Je to americké dedečko, každopádne tých lietadiel ste videli, že v tej bitke bolo tuším 4000 damage do lietadiel celkovo. A letel niekoľkokrát okolo mňa, to znamená, že treba to porovnávať aj s tým, že byť tam lietadlová loď, ktorá bude možno štvorková, zameria sa na vás, tak takisto protilietadlová obrana vám veľmi v tomto prípade nepomôže. Nemáte ho ani ako veľmi posilný, takže takto nejako za mňa. Takže Gumbo Dede Hill a snáď teda pre tých, čo budete mať zberateľské chuťky, bude vás sa vám hodiť, bude sa vám s ním dobre hrať. Myslím, že vy už máte vycibraný nejaký ten vkus na tie dedečka, takže ten sa vám možno páči, bude sa to možno hodiť do prístavu ako príjemný doplnok. Každopádne za mňa toľko to Ujo Hill a vidíme sa pri nejakom ďalšom videjku. Ahojte.